Toto je svet Lakiu. Svet plný snov a fantázie. Svet, v ktorom žije profesor Lakiu a ktorý vás týmto svetom prevedie. Ahojte, decká! Vítam vás vo svojom laboratóriu. Som expert špecialista, volám sa profesor Lakiu. Teraz vám predvediem, koľko zábavy a prekvapení si z Lakiu užijete. Lakiu má dva základné dieliky, ktoré vám poskytnú neobmedzené možnosti pri skladaní. Ďalej má 5 spojovacích dielikov, pohyblivé hamakron a mini hamakron dieliky na vytvorenie pohyblivých modelov. Lakiu má výnimočný spojovací dielik s uhlom 120 stupňov, pomocou ktorého dokážete vytvoriť aj takúto nádhernú guľu. Keď použijete rôzne dieliky, Lakiu dokážete vytvoriť aj napríklad takéhoto dinosaura. Uá, áno, je skutočne poskladaný z Lakiu. S použitím hamakron dielikov dokážete vytvoriť auto. Dieliky Lakiu sú v 10 pestrých farbách, aby ste mohli vytvoriť pestrofarebné modely. A to nie je všetko, pretože podľa vašej fantázie si môžete vytvoriť vlastnú hračku. Rám na fotografiu alebo stojan na ceruzky. A pozrite, dokonca aj moje okuliare Fúzia Nos sú z Lakiu. Ak sa z vás stane Lakiu expert, dokážete si ľahko vytvoriť aj pohybujúceho sa robota. Takého. Možnosti Lakiu sú neobmedzené a čakajú len na vaše objavenie. Prekvapte ma vašimi cool modelmi. Už teraz sa na ne teším. Lakiu! Toto je Lakiu. Aj toto je Lakiu. A toto je tiež Lakiu. Z Lakiu dokážete vytvoriť všetky tvary. Hej, upraste si hračky a poďte večerať. Aj toto je Lakiu.